S jazerom sa spájajú rôzne predsudky o horšej dostupnosti do centra a nekonečných zápchach. To však neplatí o tejto časti jazera, kde mám pre vás pripravený krásny trojizbový byt na predaj. Na Donskej ulici nájdete kompletnú občiansku vybavenosť. Polikliniku, poštu, jazero, plno zelene, ale hlavne sa vyhnete všetkým dopravným zápcham, ktoré tu často vznikajú. Byt, ktorý vám ukážem, si jednoducho zamilujete. Je ideálny pre rodiny s deťmi, ktorí už nechcú strácať čas s ďalšou rekonštrukciou. Krásna rekonštrukcia a skvelá lokalita sú dve hlavné kritériá pre váš bezstarostný život. Chcete takýto život žiť?